figúry presne také, aké majú byť. Nič sa nedeje. No prosím, obrovský potlesk odvážlivcom. Tak poďte medzi nás aj ďalší. Aj samotné páry, deti, kľudne môžete ísť medzi nás. Nájdeme ešte ďalších? Poďte. No necháte nám tu takto v hambe partnerku. Snad nie. A nájde sa aj celý pár, ktorý by prišiel odvážne na parket? Asi nie. Prídu? Aha, tak to som si všimla, ale sám pár, akože celý kedy prišiel. Dobre. Hudba. Ďakujeme. Uzatvoríme krúžok. Tak a tento tanec je takzvaný zoznamovací, tancoval sa väčšinou na takých country zábavách, v tých country shopách, alebo to boli takzvané barn dancing, čiže tancovania v stodole. A na tých tancovačkách, ja si myslím, že tento tanec vymysleli páni, pretože prišli s jednou partnerkou a celkom určite sa im to málilo a nepáčilo a aby bez stres, pár máme celý, obrovský potlesk, prosím. No a títo páni, druhý. A aby títo páni beztrestne mohli striedať partnerky, tak si myslím, vymysleli tento tanec, lebo tam počas tanca sa strieda a partnerka nemôže povedať ani slovíčko, pretože to sa proste počas toho tanca musí. Tak a teraz vám prezradím celé figúry. Páni idú do stredu krúžku na 4 doby a tam sa pozdravia čo najvýraznejšie ahoj, alebo čokoľvek, môžete iba skriknúť. Takže ideme. A. Raz, dva, tri. Ahoj. Naspäť, 2, 3. Teraz idú dámy opäť na 4 do stredu, ale tam sa otočia a naspäť pôjdu 4 tvárou k svojmu partnerovi. A. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Super. Pravé ruky tvárou k partnerovi. Tvárou. Pravé ruky si podáme. Pravé. Výborne. A zátočka na 8 dôb a na posledné v hudbe, to spoznáte, tak zatlieskate. To je v hudbe tak jasné, že vám to teraz nemusím vysvetľať. Tak, a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, naspäť, za ľavú. Raz, 2, 3, 4, nepúšťajte sa, 5, 6, 7, 8, ale dámy, skončíte v kruhu vnútri, tak ako ste postavené. Páni, vpravo bok trošku. Vpravo, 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 to je tá druhá ruka, to pravo. To je tá druhá ruka, to pravo. Výborne, máme. Pán už bol dávno na vojne, to je v pohode. V podstate to dobré, to znamená, že už na ňu zabúda. No a teraz v tomto smere idú dámy od pojasa. V tomto smere, v ktorom stoja, v opačnom idú páni a to je ten moment, kedy si budete vyberať niekoho, koho by ste chceli. Prezradím vám, že aj dámy majú šancu, nie len páni. Kľudne si môžete pozdržať krúžok, pridať, ako sa vám zapáči a pripravíte si všetci ľavé lakte. Ale na toto máte až 16 dôb, takže ideme. A raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4 a ľavé lakte pripravíme, 7, 8. Výborne. Kde máme? Tu máme krásnu partnerku, maličkú partnerku. Niekto nám ušiel? Nie, dobre. Luci, asi by si ju mohla zobrať a chodiť spolu. Súhlasíš, že budeš stále s touto tanečničkou? Tak výborne, dohodnuté. Teraz sa zatočíme za ľavé lakte na 8 a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Za pravé, raz, 2, 3, 4, 5, 6. A postavíme sa ako na začiatku. Čiže pán má po pravej ruke svoju partnerku, po pravej v krúžku. Výborne. Nejak máme dneska problém, to je ešte iba po obede s pravou a s ľavou. Neviem, ako to bude vyzerať večer. Dobre. Teraz dáme ešte raz na počítanie tak trošku zrýchlenie celý tanec, pretože ja som milosrdná, ale hudba nie je milosrdná, tá nezastaví, nespomalí, takže skúsime. Páni do stredu, dámy do stredu, zátočka za pravé, za ľavé, rýchlo opakujem. Promenáda a tak ďalej. A páni, raz, 2, 3, dámy a zajuchajú. To som vám zabudla povedať. Pravá ruka, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Potlesk, raz, 2, 3, 4. Promenáda, každý svojou stranou. 7, 8, ešte 2, 3, 4, 5, 6 a chytíme si ľavé rameno. No a
A ešte tu máme opäť moment. Takže takto to je oficiálne. Ak partnerka nemá partnera, je to také distingvované, že dáma zdvihne ruku a máva ňou a ten pán príde. Ale dievčatá, pre istotu, keby ten pán chcel utiecť, lapnite po ňom, utekajte za ním, lebo vám z toho parketu odíde. Takže taká je realita. Nebudeme sa hanbiť a hrať na nejaké veľké dámy. Proste si lapnite toho svojho partnera a točíme sa za ľavé ramena. A raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pravá, 2, 3, 4 a začiatok tance pomaličky máme. Ako ste na tom? Skúsime na hudbu. Celý tanec sa začína veľmi slušne. Pozdravíte sa so svojím partnerom kývnutím hlavy, pozdravíte sa so susedom a potom sa pozdravíte všetkým v tom kole, s kým tancujete. Výborne. A hneď idú páni do stredu. Nech sa páči hudba a tanec. Zuzana. Svoje susede a všetci páni idú do stredu. Dámy, ale poriadne juchnite teraz. Výborne, pravá ruka točíme a tlesk, ľavá ruka a promenáda, ideme. Výborne. A ľavé rameno, rýchlo, ľavá, pamäť to nemá. Tam tá dáma s mušklenou práve ramenom, že? A páni do stredu, tanec začína od znova. Na tretíkrát to stihneme. A pravá ruka. Plesk a ľavá ruka. A promenáda, pripravíme sa. Promenáda, výborne. A vyberáme. S kým ste ešte netancovali? S kým by ste chceli ľavé rameno? Už. A už pravé. A páni do stredu. A dámy ho. Výborne, pravá ruka. A teraz ľavú pripravíme hneď. A promenáda. A kráčame promenádou. Dievčatá s sukňami mávajú, ľavé lakte pripravujú, lapajú a teraz. A na druhú stranu. A opäť páni tu. Páni, ahoj. Dámy, jucháme. Pravá ruka. Nie, ruky ľavá, pravá, stále nám to nejde. Zopakujeme si to. Promenáda. A ľavé rameno. Chytáme sa. A pravé rameno. A ešte raz. A teraz skúsime ruky. Zároveň. A za pravú ruku zátočka. A za ľavú ruku zátočka. A promenáda. A chystajte si to ľavé rameno. A teraz už sa točíme. Druhá ruka. A dáme ešte jeden vysielce posledný. Pozor, dámy, posledný rukáme. Výborne. Pravá ruka. Už ani ja som pravá. A promenáda. Záručka. Výborne. Výborne. Gratulujeme, obrovský potlesk. Hlavne od všetkých divákov, zabavili vás, zaslúžia si to. Ďakujeme veľmi pekne a opäť o takú 4 hodinku sa k vám dostavíme a dáme si s vami ešte nejaké tie tančeky. Ďakujeme pekne. Aha, a kde máme tu našu účastničku? Poď ku mne. Poď. Tak toto je odmena, ale obrovský potlesk pre odvahu a veľkú tanečničku meno. Laurinka. Veľkú tanečničku Laurinku. Ďakujeme veľmi pekne.